Dobrý deň, vážení diváci a milí poslucháči. Politikár je tu opäť, keďže dvojtýždne sa stretlo s ďalším dvojtýždňom a preto sme tu my, naša rošafná partia. Bez ktoré... vlastnej zvučky. Bez vlastnej zvučky zatiaľ, ľudia, odpustite nám to. Vy čo si to píšete s tým, že si to pýtate, aby sme mali vlastnú zvučku. Ešte som sa k tomu nedostala. Ja som momentálne trošku indisponovaná, takže som tu takto v hashtagu Rúško nie je hanba. A po mojej pravej ruke je Jakub Gulík, moderátor ťažkého týždňa, scenarista už určite nepochybne, keďže si scenaruje aj ten ťažký týždeň, občas. Stand-up komík. A tak globál veľmi milý proste človek. Proste človek. Obyčajný človek a nezávislá osobnosť. Prebole, to nie. A vedľa je môj obľúbený vyštudovaný sociológ, stand-up komík. Vážne? Ja som u teba obľúbenejší ako Iveta Radičová? Alebo Michal Vašečka? S komikou určite. Ja, aj tak. Ja sa čítam, že ona má vlastne zoznam sociológov a má ich zoradených. Že toto je môj najobľúbenejší. To niečo, ak zoznam je ešte len horšie. Nie. Ale napríklad akože zohnať sociológa, ktorý by nebol Iveta Radičová, Silvia Porubenová alebo Michal Vašečka, čo dvom z týchto troch je mimoriadne problematické sa dovolať vôbec, tak akože by nám to dosť pomohlo v tej práci, musím povedať. A nejak sa nám nehlasia tí sociológovia proste s nejakými akože názormi, že aj ja k tomu mám čo povedať. Podľa mňa sa hambia, nie? Sociológovia. Podľa mňa sú to sociológovia. Akože ja zo sociológie vyjdeš s takým názorom, že nemôžem si utvoriť názor, lebo by ma zavreli, vieš, že... Elaboruj. Človek tomu tak rozumie, tomu systému, že proste premyšľa, že či by to nebolo najlepšie, že podpaliť. Ale to majú všetci podľa mňa, či? Tento dojem. V podstate hej, ale tá sociológia je podľa mňa taká radikálnejšia v tomto trochu. Keď človek číta Marxa hneď v prvom semestri, tak... Prečo? Lebo. Klasická sociológia. Takže on je velikán. Podľa mňa jemu by ste mali dať potom do popisky stand-up komik a radikálny sociológ. Radikálny sociológ. Prepačte. A ty si taký radikálny elektrikár. Ja som veľmi radikálny. Áno, áno. Akože prúd mojich myšlienok. Je striedavý. Niekedy to slaboprúd, niekedy silnoprúd, ale vie to vytvoriť... Podľa mňa je to vždy mega hyper. A vie to vytvoriť veľké napätie. Občas. Ktorý by sa dal krájať. Ktorý by sa dal krájať. Teraz by to chcelo taký ten, vieš, ten kudol. Po tom piesku, vieš. Myslíš to, čo je v centrále za ľudí? Počkaj, centrála za ľudí, to je tá lavička v prezidentskej záhrade. Je to telefónna budka taká. Čo ešte Andrej Kiska povedal, že však tu sa budeme stretávať a potom si uvedomil, aká hovadina to je, tak z toho vycúval. Ja som rozmýšľal, ako vyzerá jednanie v centrále za ľudí. Videli ste film Split? James McAvoy ide hrať tých 23 osobností, tak si predstavím Veroniku Remišovú. Som nevidela, musím si pozrieť. Veľmi pekná náražka. Ale myslím si, že za ľudí už by sme mohli oficiálne označiť za minulosť, nakoľko alebo za človeka. A inak mi sa veľmi páčil v tomto Benčíkov status, ktorý dal, že Veronika Remišová môže v parlamente konečne prehlásiť po vzore Ľudovita 14. Strana som ja. Nakoľko tam bude sama. Bolo to skvelé, ja som sa na tom veľmi, veľmi zabavila. Ale objavila sa teda pomerne čerstvá informácia a to taká, že teda Veronika Remišová sa vráti späť do náruče otca zakladateľa a otca stvoriteľa a tým nie je nikto iný ako Igor Matovič. Také, aké zlé, keď jediné miesto, kde sa môžeš vrátiť, je k Igorovi. Tak... Akože ja jej rozumiem, no tak skúsila mať vlastný názor, nevydalo, tak sa vrátila tam, kde jej bolo dobre. To no. Bol ale prestup roka, odišla z Olano, ktoré získalo 25%, išla do Za ľudí a teraz, keď Za ľudí je tam, kde je, tak ide do Olano, ktoré má teraz len 7%. Inak nebolo by krásne, keby sa tá karma tak preniesla? Kde? No, že by si to tak, tieto preferencie tak nejak Veronika akože zo sebou zbalila a preniesla ich aj ich do Olano. Keby sa karma prenášala v slovenskej
politike takto kmita dokola jak kolibrík. To, tam už je taká karmická situácia, že to už by sme potrebovali diagram, že kto komu ako by najlepšie mohol ublížiť. To nie. To, nemáme na to toľko karmy. Čiže môžeme teraz oficiálne potvrdiť, že Olano sa spojilo so Za ľuďmi? Minimálne Veronika Remišová sa určite bude chcieť spojiť s Olano. Čiže to je jediný prípad, kde sa Olano so 7% spojilo s Olano z 0, neviem koľko a bude mať Olano teraz 6. Uh-huh. To je dobré spojenie. Kam príde Veronika, tam ešte ti strhnú body, že okej. Okay, že doteraz som toho, vieš, že si predstav, že tí poslední voliči, úplne tí poslední, potom všetko, že doteraz som toho Igora ešte mohol, ale jak tam zobral tú Veroniku. Tak... Ej, toto sú presne slova, ktoré nikto nikdy nepovedal. Že... A potom, čo som videl Remišovu v tej televíznej debate, ja som rozhodnutý. Nie. Ale tak znovu sa stotožňujem s tým, čo hovorí Remišov. to nikdy nezaznelo, to je pravda. No, ďalším takým prekvapením, keď už sa teda bavíme o týchto politických tancovačkách, inak neviem, prečo som to urobila, prepáčate. To pre nepočujúcich. Keď máš to rúško, tak... Tak, môže by som sa nemala, lebo ja sa začnem, vieš, kmýtať a skončím o 2 dni. Jak Homer Simpson? Keď to bol ten diel, kde mu buchli do brucha, on sa fotriazol. Áno, tak nejak. Vieš, akože sa začne vlniť a ešte sa tu, tak ešte tu bude robiť zvukové vlny, vieš, to dokonca nevadí. Podcastu. A... Interferencie. Gravitačné zakrivenie. No, ale keď sme pri nejakých náboroch a tak, tak Alois Hlina je 150-ka na kandidátke Sasky. Neviem, či ste to zachytili. Alois, nie. Áno, ja som to zachytil z hodou okolností. Kubo, a ty čo si včera spal pod šutrom v Dubnici? Chcel som povedať, že v Prievidzi, ale... Tak akože... No dovol! Prepač. Tak ale k vám sa to možno nedostalo, však Saska je taká bratislavská strana. A to je pravda. Toto je, vieš, ako si naplnili kvóty menšín, tak zobrali niekoho z Oravy. Áno, Saska je príliš liberálna na Dubnicu. Akože, čo sa šustne v smere, viem hneď, ale toto nie. Takže Alois Hlina je 150-ka na onom. A on asi tiež, oňho asi tiež nebol záujem nikde. Vieš, on bol v tej dobrej voľbe, ale keď dobrá voľba začala rokovať s Pellegrinim o nejakom akože, že hlas v podstate ako keby skonzumuje dobrú voľbu, tak on vtedy odtiaľ vlastne s tými svojimi umiernenými výcúval, ale akože podľa mňa to, čo spravila dobrá voľba, je nejaké jediné rozumné a relevantné rozhodnutie, ako mať vôbec nejakú šancu proste nejako ovplyvniť ten verejný život. Znova, to nie je najhoršie, akože stať sa oficiálnym jazvečíkom Petra Pellegriniho. Ja si myslím, že sú horšie osudy. Tie tlačovky budú tak vyzerať, bude Pele. Drucker len tak položený v jeho lone proste. On bude tak hladkať. Počkaj, akože nová verzia obrazu dáma s hranostajom, hej? Áno. Chlapec s jazvečíkom. Muž. Muž s jazvečíkom. Dobre, no. Už sa nám začal trošku Peťko tak akože... Áno. Už sa začal tak... Už má také tie znaky tej múdrosti, vieš, toho víc z domu, také tie vrásočky. Také. Či vrásky. Či ako Danko povedal, šediny sú znakom múdrosti. V tom prípade, slovenské premúdre lážaš? No to hej, hlavne Danko. To podľa mňa on si to povedal, zrkadle to videl. Prečo tam mám tie šediny? Asi som múdrejší. Nie, ale Pellegrini naozaj, tak akože musím povedať, že vyzerá lepšie a lepšie v tej politike, že je to jeden z mála tých politikov, na ktorých sa fakt akože reálne, že sa na ňo pozrieš a není to, že áno, a preto... by ti to vypalilo 4 sietnice. Áno, a to je smutné, že to Slovensku stačí. To už je druhá vec. Taký Fico, ten si to musí vydreť. Na ňo sa pozrie, že ti zle, ale on to má vydreté. A Fico sa čím ďalej, tým viac mení na kvasi mode. Ja len čakám, keby začne krývať. Proste ako... Počkaj, ale toto to už bolo. On si totiž to pri rannom behu mal takúto únavovú fraktúru na prste, takže už krýval napríklad po parlamente. Slovensko má únavovú fraktúru z neho, ale... Ale môže... Ako veľmi únavovú, ale polamané je dosť. Áno, chrbtovú kosť má. Ona má únavovú zlomeninu na chrbtovej kosti. Na bugára. Ozaj bugár, čo ten sa nechce vrátiť? Nie, ten si užíva vnúčatko a zahradkárčenie a tak. A sem tam akože poradí niekomu, že čo a ako a kde. Ako skladať vety. Každú tretiu. Prepačte. Toto bolo veľmi cenie taktné. Nadýchni sa. Nadýchni sa, žiadny stres.
Iba ústami, ja dneska. Nie, iba ale... ústami. That's what she said. Dobre, no keď sme pri Alojzovi Hlinovi a that's what she said. Ja neviem, akože pre mňa to je také, že SAS sa snaží byť takou ako stranou, ja by som to povedal, že takých menej, nie menej vzdialených, takých dedinských podnikateľov. Proste, Bože, že, ja som tak rada, že si to povedal toto. Že ich chcú naberať proste tým, že a my nie sme len nejakí bratislavčania v oblekoch, ale my stojíme aj pri tých proste takých akože DPHčkároch z regiónu, vieš? To je, aj oni si zaslúžia podporu. Akože podľa mňa inak za toto, čo poviem, tak ma ako podľa mňa aj veľa žien, že strašne zlinčuje, ale nakoľko... Mne to je jedno, tak to dám asi... Dám tiež povedz. Joj, to bude v komentárovej sekcii, zasa radosť. Zasa radosť a veselo. Nie, ale mne prípada tak ich voľba veľmi zvláštna, lebo Maria Kolíková, keď sa pozriete na jej pôsobenie, odkedy akože teda v podstate nejakým spôsobom opustila ministerský post, tak ja nemám pocit, že by som nejako ako výrazne evidovala jej nejaké vystúpenia, málo ju vidieť aj v tom parlamente. To presne, lebo presne novinári vedia, že ktorí politici sa chcú vyjadrovať a ktorí nie, lebo tí sa tam vždy ponevierajú potom foaje. No. Lebo vedia, že si ich proste potom odchytíš. Zoľano je to minimum ľudí. Á, nevidel som vás. Tak, akože ja keď vždy, keď vidím Máriu Kolíkovú, tak ako je mi trošku tak smutno, lebo vidím proste, ako ona, tá iskra je v oku už pomaly, akože zhasína za tú dobu, čo je v tej politike. A ja si myslím, že ako jej by možno bolo lepšie niekde inde, ale ona možno aj chce niekomu pomôcť. A to sa v politike neodpúšťa. Takže, neviem. No, ja hlavne nechápem pri každej volebnej kampani a billboardy a hesla, napríklad, môj obľúbený je Boris Kollár, ktorý mal kedysi, že nemôžete veriť, ja nie som politik. Mm-hmm. To je veľmi krásne. Lebo ale takto... teraz, že som normálny. Sme rodina. No teraz sú zase normálni. A, tu... mm-hmm. a veľa vravné, nie? No, ale hlavne to, že ja nie som teda, nemôžete veriť, ja nie som politik. Mm-hmm. To bolo veľmi dobré, lebo takto funguje. Keď ideš doktorovi, tak ten si nalepí na dvere, nemôžete veriť, ja nie som doktor, tak ktorý si povieš... Idem. A teraz, čo sú billboardy? No, Saska oznámila, že mení hru. Uh-huh. Akože, ak by bol film, ten film Všetko všade naraz, politická strana, tak je to Saska. Uh-huh. Lebo nikto nechápe, nikto, ani oni podľa mňa nevedia, čo tým myslia. Lebo pozrie sa na tie billboardy, tak tam, kde sú spolu, to vyzerá ako reklama na H&M-ko, uh-huh. kde sú v tých tričkách a bosí. Sulík vyzerá v tých oných, jak starý foter, ktorý sa snaží priblížiť uh-huh. svojmu synovi. No. Nevydalo. A... čo by, akože to je ešte lepšie, lebo keby to vydalo, tak je horšie. Keby to vydalo, potom si pozrieš nejakého Krúpu, ktorý vyzerá, že bude asi headliner na Hip Hop žije cez leto. No. V tej mikine. A tie dva billboardy, čo má Cigánikov, a jeden aj druhý, bojujeme za ženy a ona tam vyzerá, to vyzerá presne ako tá teta, čo vyskočí na pornostránke na teba a vyzýva ťa, že radšej namiesto masturbovania by si mali za zanedbanými ženami v domácnosti. Domácnosti, čo je, ak nepozeraš porno, tak to není vtip pre teba, ale... Alebo možno máš iné reklamy, zase nevieme úplne, ktoré cookies prijímaš. Ja sa pýtam, čo som zmeškala. No a teraz na toto sa celé pozeráš a je to nejasné, nikto nevie, že čo, idú meniť hru s 5%, Sulík povie, idem vyhrať voľby, OK. A potom som, a pozeral som, najväčší gól bol, keď hovoríš o tej Kolíkovej, v Na telo bola s Pellegrinim, neviem, či ste to videli. Áno, a kde, to je moja práca to pozerať. Kde Kovačič sa pýtal Pellegriniho, ktorý nemôže proste jasne povedať, lebo ego, že nie, nepôjde s tou republikou, ale bude, ale však my máme hodnoty, a my hento, a my toto, povedzte jasne, ale však my máme hodnoty, my hento, my toto. A nevedel proste povedať, že nie, s republikou nepôjdeme, ale však to je jasné každému, nie je to jasné, Kolíková strašne, no, už to vyzeralo, že no, neviete povedať jasne, no. Ale ten Pellegrini nakoniec povedal, že nevie si predstaviť, že by si... Nevie si predstaviť, no nevie si predstaviť, že by proti hodnotám ideš stále okolo toho. Povedal to najjasnejšie, ako to zatiaľ povedal. Áno, povedal. Ale teraz... To ti veľa nepovie táto veta. A to som posledná, ktorá by sa chcela zastaviť jasné, hlasu, áno, ale v podstate povedal, že nevie si predstaviť, akože, že by sedel v jednej vláde. Akože to, že keď Pellegrini povedal niečo najjasnejšie, ako sa mu doteraz povedalo, tak v podstate znamená, že o tom nenapísal operetu. Hej, akože... Nie je to úplne veľa. Ale ty veľa. Tu útočíš na Pellegriniho výlet na operetu do Nemecka. Ale... vládny špeciál. No však vôbec. Akože za kultúrou treba chodiť, keď na Slovensku nie.
Ale dobre, akože ja teraz nejde, že proti Pellegrinimu, lebo áno, akože ja som z toho pochopil, že nechce. No, je to také, že si robíš možno zadné dvierka, aby si potom mohla povedať. No ale ja som nevyslovil toto slovo, ale fascinujúce bolo, že Kolíková sa strašne smiala, no nepovedali ste to, už to vyzeralo. Už a, potom a potom prišiel Kovačič, že no a vy by ste išli s Hlasom. No my proste, keď sa PS-ko dostane, hociaká strana, a to je jasné? No ja si myslím, že je to najjasnejšie. Tá bola ešte, tá úplne mlžila. Tá nepovedala, že nič, ale tvárila sa, že povedala tá, všetko. Áno, to áno. Bolo fascinujúce. A to bolo to super, hovorím, OK, tak oni idú túto hru, celá strana. A tam tak bolo možno menia hru na mestečko Palermo, čo ja viem. Asi. Ale mne to bavá, že tam bola v niekoľkých momentoch taká zmetená. Bola. No. Taká, že ako keby nerozumela otázke. Nerozumiem. Mne to príde, že ona proste hrala vie, že... Hrala o čas. Lebo ona vie, však ona vie, čo robí, ona vie, čo hovorí a ona to má v hlave usporiadané. Len ona vie, že no tak stranicky nemôžeme povedať toto a ja to musím nejako obísť tak, aby to nevyznelo. A najviac sa mi páči, že oni sa to snažia obísť a myslia si v hlave, že ako som to vymyslel, ale v skutočnosti to vyzerá smiešne. Už radšej povedz áno alebo nie, alebo že k tomuto sa nebudem vyjadrovať. Ale ja sa že tak bavím, že viete podľa čoho viete, že v hlase je nedobre? Podľa čoho? Pellegrinu začnú povolovať nervy. A vidíte to na tlačovkách a vidíte to v diskusiách, že on prestane mať ten svoj bon vivánovský, charizmatický, teraz myslím nie v tej kresťanskej rovine, ale v tej akože, že je taký akože ten svoj šarm povestný, že to začne tak odhadzovať a naozaj aj na tom jeho monologu o tej republike a o tej Saske, že ani oni by s nimi nechceli ísť, ale tak sa nerobí politika, že my teraz sa proti všetkým. Áno, bol taký podraždenejší. Bol. A preto som veľmi rád, že sa zasa objavuje Alois Hlina, ktorý, že zas jeho slušné správanie je také rôzne, ale akože ja si myslím, že v pohode. A to je to, ja som čítal nejaký ten článok. Že ja sa musím prihlásiť, prepáčte teraz. No? Pre mňa bol Alois Hlina absolútne nezabudnutelný, keď povedal, že Ikarus, ktorý teda s krídlami proste letel k slnku, tak ho označil v rozhovore na denníku N za vtáka. Ako ten vták Ikarus, ktorý... A to bolo pre mňa, že wow. Skoro. Prosím ťa, keď nevieš, o čom rozprávaš, tak mlč. Skoro. No ale to som chcel, že... Dobre, to by vám že Alois Hlina je akože 150-ka na tej kandidátke a Matovič je tiež akože 150-ka na kandidátke Olano a nejak sa vyjadril, že súboj 150-tiek, myslím, že Hlina. A ja, Hlina sa tak vyjadrá. Hej. A ja tak premyšľam, že nebol by to krásny súboj aj tak priamo. Proste naozaj. Také boxerské rukavice, normálne, tri kola. Nie. Alebo v rozmočenej hline, teda v blate. Ako správny sitenský rytieri by podľa mňa si mali normálne zobrať ťažkú zbroj, meče a ísť na kolbisko. Ja si myslím, že by to malo byť trošku také viac ponižujúce. Proste nech sa omlatia na smrť nejakými gumovými hadikmi, alebo podobne. Ja by som si pozrel ten palcový súboj. Boxerské... To je bolo inak, podľa mňa tak na ich úrovni. Ale vieš, akože keby išiel o boxerský zápas, tak obidvoch musíš vidieť v trenkách. Vzal by si si toto na svedomie? Ja by som si, vieš čo, vedel predstaviť, čo je stále populárnejšie, ten tá stupidná vec, že ste oproti sebe a fackujete sa, ten slep. To je normálne v tričku. Alebo tortilou, som tiež videl. No, alebo tortilou, ale takto si dávate facky a že koho vypne prvého, tak ten prehrá. Bazen guličkami. A oni si tú kriedu takto dávajú a Matoviča, keby si tú kriedu, tak čím viac by si ho bachala, tak ten viac by sa premenil na Jokera. A tak by sa fackovali a to by som si pozrel napríklad. Hej, ja si myslím, že toto je také, akože mali by sme to viac využívať. Taký inštitút politického súboja, ktorý je skutočne súboj. Ale inak ono niekedy tie duely politické vyzerajú, takže ja si hovorím, že v náhrane by sme mohli len napustiť taký, akože, vieš, také akvarko obrovské guličkami a tak ich hodiť a kto víťazne vylezie, tak alebo ten je víťaz duelu. Šipkársky turnaj. By som si pozrel. Akurát, že boli by dva terče, jeden Alois Hlina, druhý Igor Matovič a do tých by sa hádzal, že kto prvý nazbiera 150 bodov.
Áno. Tak ten vyhráva. A by sa potom to Rostrel by bol neutrálny a to by bol poslanec Krúpa, ten s Kotlebovcov. On vyzerá dosť ako terč. A ten by hádzal také tie zdravé krúpy z toho bioobchodu. Že krúpobytie. To by bolo krúpobytie. A také neuvarené, nech sú tvrdé. Nech si to, ľudia, nech si to ľudia vychutnajú. Takže ja sa teším na Alavy za hlínu. To je také, že je to v podstate nulová zmena, ale má štýl. Meníme hru nulovými zmenami. Počkaj, teraz niečo pre našich slovanistických poslucháčov. I wish I could say the same. Nie som si úplne istý, ako veľmi rozumiem tejto náražke, ako rodený Žilinčan. Nie, že na to, že sa tešíš na Aloj za hlinu, tak akože, keď by som mohla povedať aj ja to. Ja aj tak. Ona to myslela tak, že slovanistický, nie slovanistický, ale slavianský ľudia, ktorí píšu... Ježiš, ďakujem za túto korekciu. Je tak! Tvoje anglické dva názvy, ktoré ti ušli minule. Minule mi ľudia nadávali za to, že používam anglické výrazy, takže ja si myslím, ale že... Ale mne už nadávali za to, že používam anglické výrazy, len... Tak... Ja si myslím, ja by že dnes by... Že dnes by sme to mohli zmeniť a ako, ja som za to, aby každý... diel tohto podcastu bola iná výzva, že proste nech píšu komentáre na inú tému vždycky. A teraz, ja neviem, by mohli dourážať, ja neviem, môj účes. Napríklad, ale ja ty som... ho nemáš. Však to? Vieš, koľko tam je? Nie, to budem určite môj zovňajšok sa bude riešiť, lebo to sú také akože obľúbené témy. Ale rieši sa niekoho účes, ktorý je, to je ľahké, ale toto je ten, tá výzva tej kreativity, že uraz jeho účes. Schrödingerov účes. Napríklad. Yeah. No? Do toho by som išiel. Alebo ešte môžeme dať výzvu, že každý diel dáme iný jazyk. Čiže ano. Minule bola angličtina, tak teraz vielleicht. Áno. Ukážte, aké máte proste Schadenfreude. Počkaj, ale myslíš, že budú zvládať trackovať tie ambasády? To je ich problém. Chceš komentovať, chceš nadávať? Sprav si research. Už si dostala niekedy obvinenie, že dostávaš noty z nemeckej ambasády? Nie. Čo ak dostávam z nemeckej ambasády, akurát mi to prekladajú do angličtiny, lebo aby sme lebo si rozumeli. Lebo vedie, že nevieme nemecky poriadne. No. Možno sú za tým Nemci od začiatku, že ti pošlu niečo v angličtine, len aby si proste... Za všetky sú vždycky Nemci. Pozri sa, prvá svetová, druhá svetová, Volkswagen. Za všetky sú Nemci. A ešte je to náš výrazný ekonomický partner. Kúpi jeden z najvýraznejších. No však, lebo si nás kúpili. My chceme samostatnosť. Nie, Amerika nás nezaujíma. My aj potravinovú. Musíme... Potravinovú samostatnosť. Čo veľmi súvisí s tým Volkswagenom. No samozrejme. Dobre, ale keď sme pri tom akože nespájani, aby sme teda naplnili aj náš roztomilý titulok, že zazvonil zvonec za spájania je koniec, tak vysvetlo, že Hegera nechcú nikde. Ja sa nečudujem. Nechce ho KDH, nechce ho ani, nechcú ho ani Udzurindu, ani Maďarské fórum s ním nechce ísť, proste nechce ho nikto. A preto ja by som poprosila video Nespájanie pravice, aby sme si to mohli pozrieť. Predseda strany Demokrati Eduard Heger sa po stretnutí v súvislosti s možným spájaním so zástupcami menších strán Modrý, Európske Slovensko, Most Híd, Maďarské fórum, Občiansky demokrati Slovenska, Za regióny, Rómska koalícia či Demokratická strana vyjadril, že je sklamaný. Podľa jeho slov predstavitelia týchto strán na teraz jeho ponuku o spájaní odmietli. Nepomohla ani ponuka na lídra kandidátky. Podľa Hegera išli na stretnutie s možným rozdelením kandidátky a nákladov na kampaň na základe preferencií za posledné mesiace. Líder demokratov rozhodnutie stran rešpektuje. Tvrdí ale, že dvere u demokratov majú stále otvorené. No. To sa ti otvárajú dvere, keď do nich nikto nechce vstúpiť. Ale keby mal také tie automatické, proste tak. Tá fotobunga funguje, aj keď tam nikto nie je. Ale inak mi aj tak od začiatku príde toto spájanie strašne vyfejkované. Vieš čo, mne príde hlavne to, že oni si myslia, že sa spájajú delením. To je super, že poďme sa spájať. A odkedy povedali prvýkrát, že poďme sa spájať, presne, vznikli ďalšie tri strany. Podľa mňa oni si myslia, že to je homeopatia, že čím viac to rozriedia, tento riad bude efektívne. Alebo nerozumiem tomu. A ja sa nečudujem, že s oním sa nikto nechce spájať s Hegerom, však veď jeho si vypočuješ, on ti povie, chceme ponúknuť alternatívu tejto vláde. K sebe?
Nie už teraz tej úradníckej. Ja, ale nie, on ešte predtým hovoril alternatíva k chaosu a k hádkam, ale však... Ale to preto, lebo ten chaos bol v kríze. No, ale nech ide do ryti, on to ponúka. Videli ste oni klamár, Jimon Kerim. Áno. Tak jak bol na tom súde, že je pravda, že moja klientka je iba váš platonický vzťah. Námietka ctihodnosti, sám proti sebe namietal, prosím. Ano. To je Heger. Inak, hej. Ale mne hlavne, akože ešte, sorry, iba Jaro Naď na tej tlačovej konferencii, ktorú mali k tejto téme včera, tak v podstate hovoril o tom, že ako oni používajú, bože, ako oni ponúkajú tým občanom proste odbornosť, zodpovednosť, a ja si hovorím, že s ohľadom na tie 3 roky uplynulo, že what? Tak čo ste to neponúkli? Pardon, vás! Vás? Čo? To len tak, aby rozumeli všetci. Som rada, že si prevzal na seba túto dôležitú funkciu tlmočníka. Dáme titul. To je pre mňa radosť. Mňa najviac pobavilo, a viem, že toto je úplne že mimo všetkého, ale ten menší brept, keď namiesto Hegera povedala, že Hegela. Moje sociologické srdce sa trošičku tak akože rozbúchalo, lebo Hegel z tých klasických nemeckých filozofov je proste dosť zjavný, že ako on naozaj, akože jeho koncept dejín a história, toto inak nebude vôbec vtipné, ale nevadí. Hej, ale ukazuj, že za tým opäť to Nemecko, poď. Áno, no jasné, že za tým je Nemecko. Proste, že tak ako začalo to niekde Ficom a potom, to je téza, a potom prišlo, že my nie sme ako Fico, celý ten moment, keď vlastne Matovič a Heger a títo vyhrali voľby, a potom tretia fáza dejinného vývoja je syntéza, keď vlastne sa spoja obidva protiklady, a to je presne to, že Heger ponúka alternatívu k sám k sebe, vieš, že to je... Áno, tak potom všetko... to dáva zmysel, ano. Som ho podcenila. Inak práve som si tak predstavila, ako sa u niektorých našich divákov objavilo takéto meme s tou pani, ktorá má za sebou tú celú tabulu tých... Ja neviem, ja som bola traumatizovaná matematikou vždy, takže pre mňa je to ako, že nič mi to nepovie, veľmi tie symboly, ale vyzerá to byť teraz, dôležité. Teraz akože myslím, tabuli. Že práve tento podcast stratil asi akože takú dobrú tretinu poslucháčov, ktorí ale budú prepočítavať. Ale to sa nevím sa hneď, vrátime náspäť. No, nie. Ale cez práve demokrati prišli cez víkend s takoutou... Ako to povedať? V podstate konšpiračnou teóriou, lebo nikto to zatiaľ nepotvrdil, len oni a Matovič majú dôkazy o tom, že Fico chce byť prezidentom, ale bez toho, že by ich ukázali. Čo nehovorím, že Fico by nechcel byť prezidentom, aj niektorí politológovia, napríklad Miroslav Řádek, to už akože hovoril dávnejšie, že má veľmi silný dojem z Fica, že táto ambícia tam je, alebo že ak by aj niekto chcel najvyššiu ústavnú funkciu, tak to nepochybne bude Robert Fico. Ale už si pamätáme účty na Belize, pamätáme si, ako sa snažil Matovič a teraz stredím, tu som mu 2 miliónmi niekto podplatiť, aby povalil Radičovej vládu. Z ničoho sa nič akože nepotvrdilo. Pustíme si ukážku, že Fico prezidentom, prosím, aby sme chlapci mali celistvý obraz o tom, čo myslím. Eduard Heger a jeho kolegovia si netradične v nedeľu usporiadali pred prezidentským palácom tlačovú konferenciu. Informácia, ktorú chceli zvestovať, je vraj veľmi naliehavá. Kým sa Zuzane Čaputovej skončí mandát, pretečie ešte veľa vody. Demokrati a s nimi aj Igor Matovič však maľujú scenár, v ktorom môže na prípadnú obhajobu rovno zabudnúť. Robert Fico vraj po víťazstve vo voľbách plánuje zmeniť ústavu, odstrihnúť občanov a voľbu hlavy štátu vrátiť do parlamentu. Naozaj korunovaný podvod. Aby sa vrátila voľba prezidenta pred rok 98. Fico, Pellegrini, Danko, Uhrík a možno aj niekto ďalší chcú si hore na Hradnom kopci urobiť nejakú tajnú dohodu o tom, že kto bude nový prezident. Motív je zachovať si beztrestnosť. Fico chce ísť tu do paláca. On nebude mať žiadny problém odovzdať premiérovanie Pellegrinimu. A rozdá milosti a amnestie všetkým svojim zločincom, či Kováčikovi, Kočnerovi a podobným. Dávame vám výzvu, povedzte a slúbte občanom, že priama voľba prezidenta nebude predmetom zmeny po voľbách. V čom sa to líši od Roberta Fica jeho konšpirácii o Šorošovi? Prepáčte, my máme rukolapné dôkazy, sme vám pred chvíľkou povedali. A aký chcete dôkaz? Návrh zákona? Ja vám hovorím, že rozprávali sme sa s viacerými. Áno, majú to od nás. Sme tú informáciu dostali z prostredia Smeru. Vy ste hovorili, že pán Fico má aj účty na Belize, a to sa nepotvrdilo. Aha.
máme veriť to. V prvom rade sa to nevyvrátilo. Reakcia prišla blesku rýchlo. Je to klamstvo. Smer nechce ani nepodporuje zrušenie priamej voľby prezidenta a jeho voľbu v parlamente. Zdá sa, že dnešné nedeľné slnko trošku pripieklo hlavu Eduardovi Hegerovi aj mladému pánovi Šeligovi a potom blúzni to, čo blúzni. No. Toľko podnetov. A tak málo času. Hej, akože v prvom rade, keď je tvoja pravá ruka Juraj Šeliga, kamo máš problém. Si kripel. Zračej hlavou. No, ale zase akože ja si úplne viem predstaviť, že by Fico proste sa chcel stať prezidentom, lebo postupom času on sa mení trošku na Miloša Zemana. Tak ako taký ten kalný pohľad, také tie, taká tá všeobecná obľúbenosť. Už ani tá fyzička nie je to, čo bývalo. Už ani tá fyzička nie je niečo bývalo. Ale vraj zase akože veľmi aktívne cvičí Fico. Čo teda akože iba... S kým? S národom. Môže, akože môže. S Erikom Kalinákom. Si chodí pobehovať. Erik ho natáča pritom. Ako klikuje. Ako klikuje. A ešte 10. Inak, akože ja premyšľam, že keď sa pozerám tak na Roberta Fica, ale akože ja som to posledná, čo by to malo hovoriť, ale že pri pohľade na ňo už to označenie hranol nie úplne platí. Mm-hmm. Že už by to mohol byť to také... také madlo. Už je to také... Nebo, počkaj, ale madla sa chceš chytiť. Vieš, ja, to je pravda. Ty chceš proste s ním počítať, že ťa udrží. Takže madlo zo zhnitého dreva. To je také, že toho sa nechceš chytiť. To je skôr taká stripterská tyč, než madlo. Vieš, ako, ale prečo ak... uražeš stripterské tyče? Ja neurážam stripterské tyče. Nie, ja akože akákoľvek forma proste sex worku, ja to podporujem, ale proste Fico je taká tá strip... Sex arbeit. Áno. Sex und Arbeiterinnen. Ja bol. Ale to som chcel, že Fico je trošku taká stripterská tyč, lebo proste ak sa okolo neho obtočíš... No ja, vajta. Že ak sa okolo neho obtočíš, tak to niečo hovorí o tvojom charaktere. To bola dlhá prechádzka do zatvorenej kaviarne. To áno. Ale to... ale, tak akože... ale viem si to, no ale toto viem si to predstaviť, že sa stane, že tu bude Smer vládnuť, možno aj s nejakou republikou a neviem s kým, a na hrad pôjde Fico. A to bude, že si povieš, prečo? Ako sa to stalo? 3-4 roky dozadu tu bola nádej s prezidentkou v náhrade a s tým, že Smer zmizol a teraz tu máš niečo opačné. Inak ja teraz premostím do toho parlamentného bufetu. A mne sa vždy inak pri parlamente ako jedna z prvých spomienok predstavila, som veľmi malá ešte vtedy. A pamätám si svojho deda, ako pozeral prenosy z parlamentu v noci, no večer, a hovoril, že túto, že zavrieť, že nahnať do tej rokovacej sály, zavrieť a pustiť plyn. Tvoj dedo nebol Nemec? Píšu, nie. Nie, Moravák. Ale tak narodil sa ešte za Rakúsko-Úhorska. Takže... No, čiže nie úplne ďaleko. Nie úplne ďaleko. Nejaké, možno tam, Babka sa určite sudety. Narodila za Rakúsko-Úhorska. U deda si nie som asi úplne istá. On už asi po... Alebo tak počkaj, dedo prelome. Či pradedo? Dedo. Dedo? Som mal tak starého deda? Áno. Babka sa narodila 1915 a zomrela, keď ja som mala nejakých 20... Tak to sa dlho dožila. Tak nejak 23. No pekne. Bola super babka. No, ale aby sme prešli teda tak, akože, že ja už som toto inak aj párkrát povedala, túto jeho frázu v priestoroch parlamentu, dokonca aj priamo tým poslancom, že toto tak vyzerá, ako hovorím, kde dozavrieť do sály a pustiť plyn. S tým, že ako... Bomba by bola príliš ničivá, vieš, to by sa dotkla aj tých ostatných zamestnancov. Ale... A samozrejme, reálne premýšľame nad tým, že... Ako by sa to dalo... zbaviť poslancov. Ako zachrániť... Toto fakt sponzorujú Nemci dnes. Ako zachrániť demokraciu. Aké je konečné riešenie demokracie na Slovensku? Ale to je v poriadku, lebo my len žartujeme pre Boha o tomto. Ako, vieš, to ale viem si predstaviť, ako ten Hitler sedie za stolom. Á, čo mám taký vtip. Neuveríš. Si predstav taký tábor. Nie, to nie
nemyslíš vážne. Chalani, prvo, keď nás dneska nezavrú. Keď nás dneska nezavrú, chalani, tak už akože nikto, bo my ideme aj dneska von priamo, takže... No, ale niekto sa rozhodol, že to uchopí inak a tým niekým bol práve Igor Matovič, ktorý namiesto nejakého takéhoto fuj škaredého mrzkého nátlaku išiel, tak povedať, s kvetom do poslaneckých hlavíc. A ja by som poprosila... Takže toto bola premisa. Koncentračné tábory bola premisa. Ako... Počkaj, ale teraz som si uvedomil, ty nemáš nejaké umelecké vzdelanie? Nehovorila si? Kto iný chcel mať umelecké vzdelanie a veľmi sa mu nepodarila kariéra? Je to tam. Ja len tak. Takže Matovič a kvietky. Matovič, karafia, ty poprosím rýchlo. Nič. Matovič, karafiány. Ešte ju v tom vykúpte. Ne, prosím, rýchlo sa to zabiť, ja vás prosím. Legislatívna smršť zosilnila v parlamente na tornádo. Počas neho sa im podarilo schváliť v praxi nevykonateľný zákon o zverejňovaní volebných zápisníc, ale návrh odpustiť dane matkám a mladým ľuďom do 25 rokov zostane iba na predvolebných billboardoch Igora Matoviča. Na presvedčenie kolegov, poslancov, aby zahlasovali za, nepomohla predsedovi Oľano ani plná náručka rafiátov. Lobbing na poslednú chvíľu skúsila Igor Matovič. Do pléna dorazil s náručou karafiátov. Poslancov chcel nalomiť, aby zahlasovali za jeho návrh odpustiť matkám a mladým daň z príjmu. Štát by takto prišiel o zhruba pol miliardu ročne. Máte 150? 149, jeden sa odlomil, takže to bude ten môj. Politici vždy na deň matiek rozdávajú na uliciach ženám, matkám a hovoria, ako im strašne na nich záleží, tak nech si spomenáte svoje slova a teda pri tom hlasovaní, aby zahlasovali za zákon mami bez daní. To sú také tie presne, viete, citové vydieranie a také tie divadlá Igora Matoviča. Je to čistá predvolebná kampaň. Dovolte nám odovzdať túto kyticu na hrob štátnemu rozpočtu, ktorú pochoval najmä klub Olano a Igor Matovič. Čo povedal ten Pročko? Že treba čo? Že treba triezvy bojovať, nie opitý z... Neviem, to som nerozumela. To povedal nadrbaný Pročko. Treba... Dobre, ale teraz, aby som akože teda premostila k tomuto od vašej krásnej, pre Boha živého, Bože, skončím v base kvôli vám. Tak akože to sme mali socializmus taký s tými červenými. Nie, to sme mali idiotizmus. S ľudskou tvárou. Henta tvár nemá nič spoločné s ľudskou. Ale no... Tvoj socializmus s ľudskou tvárou znie povedome. Ale ja neviem, akože, čo si myslel, že to vyjde? Ale iste, že nechcel byť správa. Nie, ale si zober, že ja, jak to povedala tá reportérka, že si chcel kúpiť poslancov na poslednú chvíľu, že takto sa kúpujú poslanci u nás? Čo sa nespýtať Zurindu? Ale vieš, keby tam prišiel... To by som ocenil. To by som normálne Matovičovi prvýkrát živote zatleskal. Keby prišiel s obáločkami je takto. On protikorupčník a teraz... Ale treba za dobrú vec treba aj uplatiť. A že by došlo takto s obáločkami a takto každému 150. A v nich by mohli byť karafiaty. Ale ešte, alebo poukaz na dva karafiaty zdarma niekde v kvetinárstve. Dva karafiaty plus jeden zdarma. Ale páčilo sa mi, že on donesol 150 a povedal, že je iba 149, lebo ten jeden sa zlomil, takže to bude ten môj. Čiže on je ešte tak ješitný, egoistický, že on priniesol im karafiaty, ale aj sebe. On donesol aj sebe. On tam zarátal aj seba. Že, ja, on je presne jak Mr. Bean, keď si sám posiela pohľadnicu na Vianoce. A bol potešenie. Tak on si položí takto na stôl a potom, že ježiš, no tak určite zahlasujem za. Takto rozpoltená osoba. Ja, ale ja teraz som videl spojitosť medzi tým Pročkom a tým, čo sa hovorilo v tej reportáži, že tam bolo niečo, že ako, že na MDŽ rozdávajú na ulici proste tie karafiaty a Pročko mal flashbacky na Slavikov na ulici zrazu, proste. Kde mimochodom bol aj Fico. S Kaliňakom, alebo nie, s Vtáčnikom. S Milanom Vtáčnikom. No ale hej. To bolo pekné vidieť Fica spievať, to je hrozné. Preto... Ako pre koho? Nie, vieš prečo? To by som rád videl aj na súde jedného dňa. Ale ja by som, keby aj Kočner zaspieval, ale ja preto to si myslím, že by nemali byť sociálne siete,
preto to, lebo vtedy boli politici nútení chodiť do všetkých takýchto blbých relácií a robiť reklamy ako... Jak to bolo? Majster poriadok? Áno, majster poriadok. Majster poriadok s Beňovou. Lebo teraz oni si čo, hoci čo šupnú na Fico YouTube. Fico a Beňova tam boli, nie? Fico a Beňova, no. A hoci čo si šupnú na YouTube, hoci čo si šupnú na Facebook, oni už nepotrebujú chodiť do nich. Ale vieš si predstav, že bude, ja neviem, aby sme teda ostali... Jojka má aké relácie nejaké vedomostné? Či nemá? Riskuj. To je nič. No prepač, pozerá chodí to... niekto Jojku? Chodí to o 17. Chodí to o 17. Na, teda na hlavnú, na TV Joj. Na 24. to teda nechodí. Ale podľa mňa tam by bola presne tá cieľovka, ktorú by si... Ale vieš, napríklad, že tam si zavolá špeciálnych hostí. Ako teraz bývajú tie rôzne relácie, aj na, tu, aj na konkurečných televíziách. A sú tam... akože nejaké špeciálne... Bez servítky. Napríklad. Bez servítky. Oni by museli ísť do bez servítky. A teraz by tam museli, že bol by tam Fico, oni, Sulík by robil Noky, Matovič a Kaliňák. Kaliňák by... Ja som donesol múku. Som uvaril. A všetko by to točil Erik. Hej, ale to by bolo super, že by museli na silu chodiť a potom ešte aj súťažiť medzi sebou, vieš? Áno, áno. Lebo ako diskusia ti veľa nepovie. To je proste presne naučené frázy, ale ako naozaj, že bez servítky, že týždeň by si videl, ako oni sa snažia. Ja neviem, proste tá je tam, že Matoviča, Ficák, kto ešte by sa tam hodil? Matovič, Fico, však dobre, Sulík, môžeme tam dať. Mazureka, alebo... Mazurek. Hej, jasné. Čo, Kolára? Mazurek, ja som teraz v diete, tak ja nepopám. Intermittent fasting. Hej. On to mešan fasting, ale... To by sa inak hrozne nadpreložil do nemčiny, ale aktuálne neviem, ak... Ako ktoré, čo myslíš? Intermittent fasting. Po nemecky. Ale veď on povedal Untermission. Ja som, nie, ja som tam Untermention fasting. To je, že... Ježiš, dnes nás rušia. To je taká iná hlad. To je trošičku iná dieta. No? To je iné hladovanie. Prepačte, ale... prepačte do zvuku, ale nedalo sa. Nedalo sa. To je možno aj lepšie. Tak ma rozosmieš, že som musel strašne zakašľať. Ale vieš, že by bol teda, že on je servitken relácia a oni, a vieš, a oni by tam aj tie byty hodnotili. Servitken los. Servitken los. A oni by tam hodnotili tie, tie vieš, aj také, že kto kde býva, vieš, teraz by boli Uroba a že Robo, ty sa sťahuješ, keď tu nemáš zárubne. Vieš, že... Vladovoštín by tam nabehol. Ježiš, alebo inkognito, a tam by museli chodiť, hej. Vieš. A hľadať. No. Áno, áno. To by som si pozrel, ako nevedia uhadnúť Juraja Šeligu 4 hodiny. Ježiš, áno. Inak keď sme pri Jurajovi Šeligovi... Alebo ministerku kultúry. Mňa tak hrozne bavia tie jeho... Tam bola prázdna stolička aj vo Voštinára a tam akože ministerka kultúry. Vlastne nikto nepozná, tak by bol prázdne miesto. Vieš? Nie, ale ona by tam došla a by jej hádali to povolanie. Vieš? Že ona by si tam sadla. Ona že, by nebola no, tak aký máte, akú máte indícia, že no... Ministerka kultúry a nevedeli by to uhadnúť. Hey. Kto to môže byť? To je nejaký trik. Tak, akože... Robíte manuálne? Už nervózna Zdena Studenková vysedela, že kto to je. Ja nepoznám takéto povolanie. Hej, no. Alebo vieš, že hádajú špeciálneho hostia, že tak tento, no čo spravil? Rozkradol nám štát? Alebo urobil plošné testovanie? Vieš, a takto by hádali toho špeciálneho hostia. Rozkradol ste tento štát? Áno, aj. Áno, aj. Že, ako sa to vezme? Bože. No, takže máme námed na reláciu. Inak minule mi kolega z Krimi hovoril, že si pozrel náš podcast. Hej, z našej Krimi noviny. Z Krimi redakcie. Máte aj Joj Krim? Odkedy anektovali? Kriminálne udalosti na Krime. No, prepáč. Nie, a on mi hovoril, že pozeral jeden diel a začal to, že ty si normálne niekedy vtipná a je, že ďakujem ti. A druhá bolo, že a narátal som tam tak 6 potenciálnych trestných oznámení. To nebol ten diel. Toto je ten toto diel. Toto je určite ten ja diel. Ja som myslel, že povie taký, že narátal 6 potenciálnych relácií, lebo my tu vždycky vymyslíme nejaký koncept. Nikto nás zatiaľ nie toto. Takže, vieš, treba to, ja to musím natypovať vyššie. Vieš, to treba ísť vyššie. Takže toto je možno ten moment, keď by sme sa mali akože tak kolektívne vyjadriť, že toto je, nič z tohto nie je myslené vážne. A rozhodne akože nechceme propagovať žiadne zločiny proti ľudskosti. Presne a podobne. Tak. To by sme si v živote nedovolili.
na to máme politikov, predsa. Presne, takto na to napísali. Toto je súčasťou ambasády. Umeleckého vyjadrenia, dalo by sa povedať. Ale len také, akože porivo myšlienok. Aj Hitler bol umelec. A... Áno, presne. Jakub. Možno to bolo umelecké vyjadrenie, ja neviem. Jakub, postavím ti tu na budúce niekoho to malšej pleti. Však to je v poriadku. Čak je tam tma. Ešte hlbšie, poďme. Ale veď, keď už zakop, tak už sa zakopať, no, vieš, až pokr. Až po hlinu. Počkaj, ja som myslel, že hlina sa dáva na hrude, aby si si zvykol. No možno, a možno, že to urobil Sulík, to je iné. Áno, možno, že Saska toto myslela, že meníme hru, že končíme a že už iba tú poslednú hlinu sme na seba dali a odchádzame. Ježi, on ešte fakt nech sa 150. No áno, opäť, nakoniec hlina. Už iba nejaký ten kríž tam chýba. Krížan. Och, dobre, ale na to ten Šuliga. Ty Šulino. Pardon, Šeliga. Už vlastne, ja som chcela, že tie jeho zvláštne farby gate s takým tým veľmi tmavom modrým sakom, to je pre, tak akože mi ešte chýba taká tá námornická čiapka na hlave a jachtička. A zvyšok Village People. Zvyšok Village. Ale že doslova. Však lebo on je z dediny. Ja, tak to je najmenší problém, čo, ktorý mám s Jurajom. Že... A z ktorej dediny? Na Orave. Ježiš. Samozrejme. Áno, počkaj, on je... Ježiš, nevyťahnem to asi teraz z hlavy. Ale je to taká tá známejších dedín oravských. No, ktoré nepreslávil Šeliga. Nie, bol, myslím, že už predtým bola znova. Ale nie je to, že Nižná ani nič takéto, ale je to nejaká... Horná. Ale jau... No nevadí, proste je to jedno. Ale nie je skubina každopádne. Je jedno, odkiaľ Šeliga prišiel, hlavne nech už ide niekam. Do Zuberca, tam je skanzen. No. No ale keď sme teda pri tom, tak poďme sa povenovať videu Sulík, Sulík Dubaj. O, áno. No, takže poprosím Sulík Dubaj. Jasne vysvetliteľné. Takto reagoval nový minister hospodárstva Peter Dohun na možné šafárenie počas výstavy Expo v Dubaji. Kritike čelí exminister Richard Sulík po tom, čo jeho nástupca Karel Hirman spochybnil náklady na výstave za vyše 1 000 000 eur. Čerešničkom na torte bolo video zo žúru v slovenskom pavilóne, v ktorom Sulík vyzýva vypiť bar. Podľa Dohuna je ministerstvo súčinné s orgánmi, ktoré majú prešetrenie na starosti. Sulík prípadné pochybenia hádže na podriadených. Dajte mi priestor na to, aby som navnímal všetky tieto detaily od kolegov, ktorí kontrolovali a kontrolujú jednotlivé tie výdavky, o ktorých som hovoril. A najneskôr do polovice júna vám dám aj oficiálne osobné stanovisko. Najmenej 9 ľudí zahynulo pre prívalové dažde, ktoré zbičovali región. Toto sa nám tam hodilo. No to sa stalo kvôli tomu. To oni videli, že to, čo sa stalo v tom Dubaji, zaplavilo Taliansko. Ja osobne si myslím, že toto je úplne logická vec a ako mne úplne Sulík dáva zmysel v tomto, lebo on vyzýval tam, že vypiť bar na tej partii v Dubaji, čo bol ten slovenský pavilón na Expo. Expo Dubaj, áno. Áno. No a to je podľa mňa úplne logické, však akože tam sme chceli ukázať to, čo je najvýznamnejší slovenský export a to je alkoholizmus. Hej, a zase kto tam bol? Kto tam bol za tým stolom? Gajsenovci. A Gajsenovci sú čo? Nemci. Všade, kam prídeš, ak sa niečo mine, sú tam tí Nemci. Ale mňa zaujalo, že ten, čo tam bol ten poverený minister hospodárstva. No, on je zatiaľ minister. Keď im parlament vysloví nedôveru, tak bude poverený minister. Dobre, to je vedľajšie teraz, ale vedľa neho bol ten tlmočník. Áno. A on vyzeral strašne, ak ten, vždycky zabudám jeho meno, čo bol v SAS, čo bol Volano a teraz je v Demokratoch, ten mladý chalán. Stančík. To bol Stančík, podľa mňa on sám vedel, že no tí demokrati to ide do rytia, potrebujem reálnu robotu. A robí teraz. Áno, to je taký pravicový Erik Kaliňák. Áno. A on aj cvičí. A... S kým? S Erikom. No a že vypiť bar? No. Podľa mňa to vyťahol Fico kvôli tomu, že bol, ja som videl tú tlačovku, čo mali, alebo kde sa vyjadrovali v tom parlamente, či kde, tak bol veľmi naštvaný. Veľmi naštvaný. A ja verím, že to akože nikoho nenasere viac ako Fica, ktorý
ktorý rád pije a zrazu niekto mohol piť zadarmo? Mm-hmm. Preto... Za štátne. No, za štátne. A ešte za štátne, však no, to je ako no, zadarmo. No a kde je tá sociálna rovnosť, že on si musí kupovať chlast mm-hmm. a oni pijú zadarmo? No. Ale ono tam ani nešlo až tak o ten alkohol, hoci podľa mňa to tak utkvie ľuďom v pamäti. Mm-hmm. No alkohol na Slovensku vždycky vedel utkvieť. Pamäti. Aj v pamäti. Mm-hmm. V zvyškoch pamäti. Ale... Aj v pečení. Tam najviac. Mm-hmm. Tam zasa zasekne často. Mm-hmm. Ale teda... Mňa skôr prekvapili tie faktúry. Peniaze. Že v podstate akože skoro milión eur, teda podľa Karla Hirmana, ktorý to prezentoval vo posledný deň mohúci, keď obdržal tie výsledky. On je Karol Hirman, nie? Nie, on je Karel Hirman. Karel? Karel. Mhm. Čiže Karla Hirmana. A ty si povedal tak, hej, ja viem, ale ty si povedal Karla. Prepáč. Karlo Hirman. Karl. I'm Karl Hirman. Ich bin Karl Hirman. Karl von Hirman. Karl von Hirman. Und... Hier sind Fakturen. An kein Million Euro sind nicht hier. No, ale... Aber die Rechnung ist klar. Bože môj. Viem, je krásne. Ja inak zbožňujem. Je na ďalší diel ja hlásim za francúzštinu. No, dobre. Ja sa teším zase na ruštinu. Ach, Bože. Ty už si tu ale dával tieto svoje vsúky. Zo párkrát. Ruské? Tak dáme ukrajinštinu. Ja neviem po ukrajinsky. Ale dobre, takže Karl von Hirman povedal, že tam boli nejaké 5 luxusných apartmánov, ktoré vlastne nie je vydokladované, že pre koho vlastne ano. Vôbec mali byť, že tam proste lieta nejaký proste milión. No ale Kolíková povedala, že ale toho tvrdí iba on a že tie faktory určite sú, že to keď sa preukáže vyšetri, tak sa zistí, že nikde nie je chyba, že veď Sulík vždy všetko platil zo svojho, on je taký, on je onaký. Zase na druhej strane, hej, je pravda, veď Sulík a jeho excelovské tabulky, aby nemal toto vykázané, no, to musí byť. Ale zase pre mňa to je pozitívna správa, lebo keď ti takto dokáže poletovať milión hore dole, tak asi sme na tom ekonomicky dobre. To sú tie veci, ktoré ti ukazujú, že sme na tom dobre, že si môžeme dovoliť. Tak ale zase v Dubaji nemôžeš len tak chlastať kdekoľvek. No však akože práve. Tam musíš si prenajať nejaké Airbnb kvalitnejšie. Ale on aj tie argumenty a hlavne tá jeho tlačová konferencia, ktorú mal ten Sulík, kde tak hovoril, že no, ono to bolo toto po 10. večer už po expé, ale vlastne tam už nesmeli byť žiadni hostia, ale boli tam Gajsanovci, bola tam Ciganíková. Tvrdil, že tam bol iba ten tým, ktorý to zastrešoval, ale nakoniec tí Gajsanovci tam boli, aj tá Ciganíková tam bola. Potom zrazu nie, to bolo po polnoci, potom zrazu akože to bolo, že čo hodina, to nová verzia. Tak možno, že Gajsanovci už sú tiež súčasťou SAS a že budú kandidovať. Napríklad. Myslíte, že by to zdvihol Sulíkovi preferencie? No, má tam Alojza Hlinu. Ja si myslím, že uškodiť mu to nemôže. On to má ešte hlavne aj Alojza Baraníka, ktorého prezentuje ako bojovníka za spravodlivosť. No však jasné, každý z nich je bojovník. A, no tak, tak oslavili to. No. Tak, a Sulík vždycky vedel všetko dobre vysvetliť. Takže... No jasné. Ja som osobne celkom akože fanúšikom tohto. Že však akože... Však dobré robiť hovadiny a míňať štátne peniaze, ale tak aspoň sa priznať k tomu. Áno. Akože toto sme použili na to, že sme chlastali v Dubaji. A to podľa mňa akože veľa ľuďom zarezonuje. To akože podľa mňa veľká časť Slovenska si povie, že kebyže ja mám tie peniaze, spravím to isté. Áno. Že ako, to je také ľudské. To je menenie hry. Proste byť transparentne korupčný. Čiže zároveň taká hegeliánska syntéza celej tej situácie. Počkaj, ale k takýmto prešlapom a nazvime to slušne, že prešlap sa priznáva najmä teda KDH. Lebo veď oni v komunálnej kampani takto otvorene povedal Majerský, že ako k ním prišli tie peniaze na kampaň Kuseho. Že oni sa vždycky takto k niečomu akože randomly popriznávajú. A však oni vždycky všetko robili transparentne. Aj ten košík v kostole, kde príde, vieš, kam tie peniaze, teda nevieš, kam idú, ale vieš, kto ako košička ich odozdávaš. To sú tí kresťania. Majerský žije vo svojom vlastnom svete, kde on sa nechce spájať ani nič, lebo čo ostane z ponuky pre konzervatívneho voliča v tejto chvíli? Ale na tomto je skôr zaujímavé to, že on v podstate ako keby hovoril o tých svojich
voličoch, lebo tam v tej diskusii s Hegerom, čo bol myslím Enko, ak si dobro pamätám, Enko. Tak nech to zase akože nevyzeráme, nech to nestreláme proste len tak z brucha, čokoľvek. Prečo nie? Ja som úplne za to. Aspoň trošku, aby sme boli tam, vieš, takže podľa mňa tak, bola diskusia fakt, hlavných správ. Fakty sú nadhodnotené. Hej, povedz to na dezinfostane. Však, práve. Nechceme tu takých divákov my. Či? Počkaj, dezinfostan, to je niečo ako slovenský pavilón v Dubaji, alebo... Je to na pohode, dezinfostan. Dezinfostan. No, ale no. Teraz som stratila niť, bože, kvôli vám. Diskusia Enka. Diskusia Enka, Majerský a Heger. Tak. A Teci Hegla, popri tom. No, áno. Miroš, jak ho volá Dreger. To iba akože... Shredder. To je ten Ninja Koritnáček. No, poď. Ja, že bývalý nemecký spolkový kancelár. Nie, čo si. No, ale tak... Čo ma s tým Nemecko? V tejto... Viete čo, ja už neviem. Ja už to tu vzdávam. Nie, Majerský no, povedal, že... Že? No, to si neviem už spomenúť, lebo už... No, my sme sa bavili o tom, že... A... Yeah, a teraz vidíme, aká je KDH irrelevantná strana. Keď predseda niečo povie a my hey. Že však to nie je až také dôležité. Ja nie, že on vlastne tým, uh-huh. že by išli voliť le republiku, tak mňa skôr zarezol to, že on v podstate akože povedal o svojich voličoch, že sú ľudáci. No, však on to však. Vie. A to je nejaký, akože nejaké prekvapenie, že proste... Ale takto na rovinu to povie, že naši voliči sú ľudáci. Katolíkom stačí uniforma a už sú na druhej strane plota. Akože... Ale, alebo oni, jak sa volá ten... Ja som sa dneska tak po vzore trošku obliekla. To, čo má farár, či čo myslíš? Áno. Akože ja mám skôr takú togu, ale... Sutana, to je zviera, nie? Čiže surikata. Ale... ale áno, on to tak akože priznal, že vlastne, že tí voliči by mohli odísť, ale zase na druhej strane on tu hovorí o tom, že konzervatívny volič ostane pre ňoho a on rieši ideológiu v situácii, v ktorej sme teraz, že to je ano, ako, ano. Že horí ti doma, ty, že ide si do IKEA pozrieť nábytok, vieš? No. Je to je tak, mňa, že horí ti dom mňa, že... a ty zachraňuješ feng shui. Proste. Áno, presne. Alebo zriešiš farbu omietky. Alebo to mohol aj zahrať. Mohol to zahrať, že keď nechce a mohol podať tomu Hegerovi, že prečo sa s ním nechce spájať. Je milión dôvodov, prečo sa nespojí s Hegerom. A on si vyberie ten najhlúpejší. Ale dobre, tak vybral si toto a priznal to. Hej, priznal to, lebo bojí sa, lebo minulé voľby vraj už len ten pakt o neútočení, čo poškodil Hlina, KDH. Že poškodil KDH, že, lebo ľudia to chápali ako zmluvu, ale to nebola zmluva. A ja, že no máš hlupých voličov. A... Inak, ktorá strana podpísala pakt o neútočení? Presne, tam sa k tomu dostávame. Mm-hmm. Molotov, Ribbentrop. Je to, história sa cyklí. Ja len, že presne, Hegel by povedal to isté. Syntéza. Ne? Presne. Dobre, ja si myslím, že akurát je čas, aby sme to tu ukončili veľkolepo. Vážení diváci a diváčky, ale aj milí poslucháči a poslucháčky. Tí všetci, ktorí ste vydržali až sem a neposlali na nás trestné oznámenie na GP. Už sme si hovorili ten e-mail, nie minule, že... GP Grand Prix? Mhm, Dubaj. Že 363... Maroško 69 GPSK. Nie, 363. Maroško 363, áno, pokec.sk. Tak, ja si myslím, že je najvyšší čas sa rozlúčiť. Dúfam, že sme vám dali opäť veľa dôvodov na realizáciu sa v komentárovej sekcii na YouTube. Pre tých, ktorí majú problém napríklad s mojím zovňajškom, som si dnes dala toto rúško, čiže verím, že to oceníte. Ale každopádne ďakujem vám za vašu neutichajúcu a nekonečnú priazeň. Ja sa teraz lúčim s moderátorom ťažkého týždňa, stand-up komikom, scenáristom, mimoriadne kvalifikovanou osobou, moderujúcou elektrikárom so silným prúdom, striedavým. Dobre, už tu ťahám. Moderátorom aj podcastu 20 000. A medzi tým možno už aj... 20 000 mil pod humorom. 20 000 mil pod humorom, ktorý má s Jakubom Citrónom a
ďalším môjim hostom, s ktorým sa chcem láskyplne rozlúčiť takto so srdcom na dlani, je Matej Makovický, stand-up komik, ktorý sa venuje aj takým palčevým témam vo svojich stand-upoch, ako je duševné zdravie, ale aj vyštudovaný sociológ, človek so Schrödingerovým účesom a preniká ho blankitnými očami. Stále sú svetlé, bože, musíš robiť drámu. Teraz sú inak modré pod tými reflektormi, musím povedať. Takže Matej Makovický zo Silných rečí, stand-up komik. Par excellence. Som rád, že si nechala úvod na záver. Vielen dank. Som rád, že som to bol. Ich freue mich. Bis bald.